Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Jeden z najvýznamnejších filozofov 20. storočia Ludwig Wittgenstein napísal: o čom nemožno hovoriť, o tom treba mlčať. Mal na mysli skutočnosť, že ak nie sme schopní určité fenomény podložiť, potom ak chceme byť seriózni, nezostáva nám nič iné, ako držať jazyk za zubami. Súhlasím. Chcem byť seriózny, no chcem prekonať mlčanie. Chcem hovoriť o tom, čo nám iní taja. Chcem hovoriť o príčinách a dôsledkoch globálnej epochy. Chcem hovoriť o spojení politických a ekonomických špičiek sveta, ktoré plánujú jeho smerovanie. Chcem hovoriť o systéme, ktorý spôsobil, že denne zomiera od hladu 22 000 detí, kým ľudia na západe zaplatia ročne 17 miliárd dolárov za krmivo pre psov a mačky. Chcem hovoriť o tom, ako manipulácia médií vyrába súhlas s vyvražďovaním miliónov nevinných civilistov, ktoré by sa nikdy neuskutočnilo, ak by mala spoločnosť pravdivé informácie. Chcem hovoriť o novom svetovom poriadku, ktorý sa v plnej sile prejavil 11. septembra 2001, kedy svet vstúpil do nekonečnej vojny proti terorizmu a tým aj vojny voči základom ľudských práv, slobôd a samotnej demokracie. Chcem hovoriť, aby ste už ani vy nezotrvávali v mlčaní a vedeli, že nie ste sami, koho desia a zraňujú obrazy nevinných obetí v Iraku, Líbii, Sýrii, Palestíne, Afganistane, ako aj prepad do morálneho marazmu a čoraz väčší rozdiel medzi hrstkou bohatých a chudobnou masou. Ohlupovanie televíziou a bulvárom, ktoré slúži k lepšiemu zvládnutiu nespokojných. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.